Pán premiér, ja sa vrátim k rozhovoru, ktorý sme spolu naposledy robili v roku 2023, začiatkom roka. Odtedy sa strašne veľa zmenilo. Vôbec som netušil, že budem sedieť na úrade vlády a oslavovať vás, pán premiér. Dúfam, že nie ste sklamaní. A nie, ale prekvapení. Dovolím si predpokladať, že ani vy ste to až tak dobre netušili. My sme vedeli, že vyhráme voľby. Ja som bol o tom absolútne presvedčený, ale musel som rátať s tým, že aj pri víťazstve vo voľbách môžeme ísť do opozície, lebo túto skúsenosť z roku 2010 už mám. Ja sa vrátim k tomu, čo ste tam povedali a čo ma dnes trochu zaráža. Vy ste povedali, že chcem vrátiť naspäť elementárny pokoj a neberte to ako frázu. Je zjavné, že sa vám to veľmi nepodarilo, keď sa pozrieme na stav slovenskej spoločnosti. Urobili ste niekde chybu? Alebo ste zabudli na to? Ja si vôbec nemyslím, že by sme sa nesnažili o pokoj, pretože pán redaktor, možno by bolo niekedy dobré, keby ste išli s nami von medzi ľudí, medzi našich voličov, že čo tí ľudia od nás chcú. Kedy ich pozatvárate? Kedy im to vrátite? Kedy povyhadzujete polovičku slovenskej televízie? Tí ľudia, ktorí stáli pri nás v ťažkých časoch, očakávajú od nás obrovský revanš. Ale my sme tou cestou nešli. Ja si myslím, že v tom je obrovský rozdiel, že sme sa rozhodli s cestou zmeny zákona, veď sme ten zákon avizovali. A ja predsa nemôžem brániť opozícii, aby tu zvolávala nejaké mítingy. Takže nedieje sa nič nedemokratické. Nikto nikoho nezatvára bez dôkazov. Nikto nezomiera vo výkone väzby. Nikto nezatvára opozičných politikov pred organizovaním protestov. Nikto neruší referenda, pokiaľ ide o predčasné parlamentné voľby. My ideme štandardnou demokratickou cestou a ja chápem, tá opozícia je sfrustrovaná, neuveriteľne sfrustrovaná. My to vidíme. My to vidíme aj na reakciách voličov. Nejaký volič si zoberie kočík s deckom a príde pred kultúrny dom provokovať. Dobre vie, že s tým dieťaťom mu nikto nič nepovie, nič neurobí. Tak ja mu vždy hovorím, pán kolega, ale vy ste volili Matoviča, chápem, že ste sfrustrovaní, tak nás nechajte na pokoji, my si robíme svoju robotu. Ja si nemyslím, že sme urobili chybu. Naviac si pozrite, ja som nikdy nekomentoval prieskumy verejnej mienky, ale je evidentné, že tá vládna koalícia má väčšinovú podporu. Budem konkrétnejší. Často sa ma vyčíta, že ste úplne iný, Robert Fico, ako Robert Fico, povedzme, v roku 2014, 15, 16. Viete, v čom som iný? Ja vás predmeniem. Iný som v tom, že ja sa ráno zobudím a ja sa netrasiem, či budem piatýkrát premiér. Verte mi, to je prvá vec. Druhá vec, som zmenil úplne štýl práce. Zmenil som ho v tom, to sme si všimli. Že som absolútne ruším nepodstatné veci, nepodstatné stretnutia. Nenechám sa otravovať mobilným telefónom a sa sústredím na veľké veci. Snažím sa vidieť aj do detailov, ale už nie tak veľmi, ako som sa o to snažil v minulosti, pretože keď ste príliš zakomponovaní do toho manažmentu v tých najnižších úrovniach, tak potom nemáte čas na veľké veci. Nie som v ničom iným, len som sa oslobodil od mnohých vecí, som slobodný muž. Vidíte, že si slobodne hovorím svoje názory, mňa nezastaví nikto. Pokiaľ ide o môj pocit, že toto chcem povedať, ja to jednoducho poviem. Takže ani nie som pomstichtivý, hoci by som mohol byť. Chcem urobiť pár rozhodnutí ešte v nasledujúcich dvoch troch, ak to bude možné. A samozrejme chcem, aby Smer znovu vyhral parlamentné voľby. To je ambícia každého politika. Nepriznávate, že ste o niečo radikálnejšie, ako ste boli v minulosti? Pán redaktor, aj vás nutí doba byť niekedy možno tvrdší, pretože mal som tu pred chvíľkou taký zaujímavý rozhovor so srbskou televíziou, ktorá sa ma pýtala, že či vyhrá pravica alebo ľavica vo voľbách do Európskeho parlamentu. A ja som na to odpovedal, že vôbec nepôjde o posuny doprava alebo doľava. Vyhrá ten, kto bude zdravú a pravdivú odpovedať na hlavné výzvy. To znamená, kto bude správne odpovedať na migráciu, kto bude správne odpovedať na reformy Európskej únie, že treba zobrať členským štátom právo veta, kto bude správne pomenovať dovoz poľnohospodárskych produktov z Ukrajiny na Slovensko. Alebo teda do Európy ako takej. Doba je vážna, tu je vojna vedľa. Máme tu opozíciu, ktorá sa neštíti ničoho. Vy to sám píšete a ja som za to veľmi vďačný, že je rozdiel medzi novinárom a aktivistom. Niečo som od vás čítal v tomto duchu. V tejto atmosfére tá otvorenosť, ktorú ja dnes prejavujem ešte vo väčšej miere ako v minulosti, otvorenosť, pokiaľ ide o slobodu vyjadrovania, sa môže niekto vnímať ako nejaké zradikalizovanie, ale keby som bol zradikalizovaný, tak dnes už 10 sedia vo väzbe. Ale nič také sa nedie, ani sa diať nebude.
Jedna vec, ktorá sa až tak veľmi nemení na vašej politike je, teraz sa neurazte, no? Mierna dvojtvárnosť, napríklad v oblasti bezpečnostnej politiky. Vy ste donedávna takmer kričali, že tá obranná dohoda so Spojenými štátmi alebo vojenská dohoda so Spojenými štátmi, DCA, že to je zradcovská zmluva, že ju treba vyrokovať na novo. Zrazu sa stretol pán Kaliňák s rezortným kolegom vo Washingtone a zazneli pochválne slová na adresu dohody, že bude platiť ďalej a dobre, sa nemení. To máte tak, že z toho okolnosti to veľmi presne napísal Marek Maďarič, môj bývalý kolega, ktorý povedal, že keď ideme kupovať elementárne zbranie, ktoré potrebujeme, tak sa správame tak, aby to zodpovedalo našemu členstvu v NATO. Aby tie zbranie boli kompatibilné a vedeli spolupracovať. Čiže ak kupujeme F-16, tak nás obvinujú, že zrádzame svojich vlastných voličov, keď kupujeme americké zbranie. A potom, keď ide napríklad Blanár na stretnutie s Lavrovom, tak zase sme kritizovaní, že otáčame zahranično-politickú orientáciu Slovenska. K DAC zmluve ešte raz. Dobre, otázka viete, bola na Kaliňáka vo Washingtone. Dobre, ja nepozerám, ja som povedal, už nejdem do detailov, ja hovorím to, čo určite bude predmetom a tak sa to aj stane podľa mňa, pretože v tomto sme dohodnutí. DAC zmluva je na 10 rokov nevypovedateľná. To asi sa na tom zhodneme. Ale myslím si, že je možné ju meniť na základe dohody partnerov. Neviete ju jednostranne vypovedať, ale viete sa dohodnúť. Už som niekoľkokrát komunikoval, že našou povinnosťou v tomto štádiu je rozprávať sa, ako ju dostať minimálne na štandard DAC, ktorú má Česká republika a Spojené štáty. To je otázka trestnoprávnej zodpovednosti vojakov, prechodu kolón, kde na Slovensku neexistujú žiadne limity, nič. Ja naďalej zastávam stanovisko, že s americkou stranou treba hovoriť o určitých modifikáciách tejto dohody a potom podľa vývoja svetovej politiky a všetkého, keď tá doba uplynie a ten čas letí, ako hovoria Češi, veľmi rýchlo, ako je len do prdele strelen, tak uvidíme, čo bude po 10 rokoch. Momentálne mám záujem na modifikácii tejto zmluvy. Problém je ale v tom, že pán Kaliňák o tom zjavne nehovoril vo Washingtone, lebo sme to nezachytili v žiadnom komunike, že by túto pán Kaliňák určite hovoril to, čo hovoríme na všetkých stretnutiach. My sme predsa tieto veci veľmi otvorene komunikovali v súvislosti s americkým veľvyslancom, ktorý tu pôsobí v Bratislave. A bolo to aj predmetom nášho stretnutia so štátnym tajomníkom pánom O'Brienom, ktorý tu bol. Čiže oni vedia, že sú veci, ktoré sa nám nepáčia v tej zmluve a že by sme ich veľmi rade zmenili. Ale platí, že dá sa to zmeniť na základe dohody. O toto sa budeme určite usilovať. Takže tá dvojtvárnosť... Všetci boli naučení, pán redaktor, v tom, že iba jeden názor. Jakože nič iné nie je. Že treba len počúvať to, čo hovorí Západ. Nič iné nemôže existovať. A my zrazu, toto je asi najlepší príklad toho... A vy máte zrazu dva názory. A to nie sú dva názory. To nie sú dva názory. Zrazu to vyšlo úplne náhodne, že ten Robert Kaliňák bol v tých Spojených štátoch, lebo tam išiel tam technicky, lebo my sme reálne kúpili F-16 a prvé nejaké stroje sa tam preberajú. A v tom čase úplne náhodne nás ruská strana požiadala o stretnutie na okraj samitu v Turecku medzi Lavrovom a Blanárom. A vtedy som povedal, tak to má vyzerať politika. Veď my predsa nezrádzame, čo my zrádzame zahraničnú politickú orientáciu, keď sa stretne Blanár s Lavrovom, keď sa ho spýta, počúvajte pán minister, ako to bude na tej svetovej konferencii mierovej v tom Švajčiarsku. Ste pripravení tam niečo urobiť alebo neurobiť? Veď sme to slúbili. Budeme si plniť záväzky voči našim partnerom, ale tá politika bude na 4 svetové strany. Pán redaktor, no nech sa všetci roztrhnú. Myslím, že 14. bude dozvolená položiť vence k pamätníku ruských vojakov a k pamätníku rumunských vojakov, ktorí zomreli pri oslobodzovaní Slovenska. Prečo by som to neurobil? A zase na druhej strane, keď je treba spolupracovať s našimi partnermi v NATO, tak budeme spolupracovať s partnermi v NATO. Čo je na tom dvojtvárneho? Nie, v tom je tá suverenita. Toto bohužiaľ... Dám vám druhý príklad toho dvojtvárneho postoja. A to bola vaša januárová návšteva na Ukrajine. Vy ste krátko predtým mali pomerne ostré vyjadrenia o Ukrajine, aj o Spojených štátoch, aj o tvrdej politike Západu. Média to preberali. Na druhej strane sa potom v tichosti s premiérom, ukrajinským premiérom Šmihalom urobili nejaké ubezpečenia, že podpora Ukrajiny zo Slovenska bude pokračovať a to vrátane
vojenskej pomoci, to znamená dodávok munície a no dodávok zbraní. To je naša predvolebná retorika, nebláznite. My sme vždy tvrdili, pokiaľ ide o komerčné aktivity, nebudeme nikomu brániť, ale pokiaľ ide o zbranie, zo skladov armády a štátu nedáme ani náboj. V čom je rozdiel, mi povedzte? Čo sme porušili v tejto politike? Ja robím len to, čo hovorím. V tom, že vy ste pred voľbami a za dôkazom pre štandard tvrdili, že nedopustíte, aby z územia Slovenska odchádzali zbrane a munícia na Ukrajinu. Áno, a nakoniec, nakoniec sa to deje. Ale nedieje sa to, pán redaktor. Deje sa to tak, že štátne zbrojovky, opakujem, zdôrazňujem slovo štátne, na komerčnej báze muníciu Ukrajine. My sme nikdy nebránili a nebudeme brániť komerčným aktivitám. Povedali sme veľmi jasne, nebudeme posielať zbrane a náboje zo štátnych zásob a z armády Slovenskej republiky. Nechápem jednu vec, ja si stojím za svojimi slovami a viem, že takto to je, inak to ani nebude. Ja nerozumiem jednej veci, že prečo nás za každú cenu chcete všetci pokefovať? Za každú cenu. A pritom dobre viete, že prvýkrát sa to Slovensko začínalo, tak aj sa nadýchujeme z hľadiska suverénnych názorov, suverénnych postojov. Viete si predstaviť, že by sa niekto z nich stretol s Lavrovom, keď tu bola vláda, či to bola Odorová vláda, Hegerová alebo Matovičová? To Slovensko sa nadýchuje, pretože je tu politická reprezentácia, ktorá sa nebojí o veciach hovoriť. Ja sa pripravujem na jednu fantastickú veľkú cestu do Číny, ktorá bude pravdepodobne v júni, ktorá bude naozaj veľká, ekonomicky úspešná. Verím, že bude ekonomicky úspešná. Chceme teraz pomôcť Kube s nejakými vecami, lebo viem, že majú tam problémy s potravinami, prečo by sme im nepomohli. Ale pokiaľ ide Ukrajinu, povedali sme žiadne zbrane, humanitárna pomoc. Pozval som Šmihala na Slovensko a máme 3 projekty na stole. Alebo povedzme 4 projekty máme na stole. Železničné spojenie Kyjev-Košice, oprava hraničného prechodu vo Išnom Nemeckom, elektrifikačné prepojenie, odmiňovanie Ukrajiny. Čo tu je vojenské? Za každú cenu sa nás snažíte pokefovať. Nie je to za každú cenu. Ja rozumiem vašej argumentácii. Viete, toľko, prepáč, tak bavíme sa interaktívne, že toľko tu je fuck-upov, toľko tu je zlyhaní na strane tej opozície. Akože to si nikto nevšíma. My sme takto cez lupu sledovaní. My v štandarde si to všímame podrobne. Nehovorím teraz, hovorím o všeobecnej mediálnej scéne ako takej, že tá vláda tu je aj s cestou, koľko sme tu, ja neviem, sme tu 150 dní, možno, ja teraz to presne nerátam. Čo všetko sme za tých 150 dní prešli? A ideme presne, ako sme slúbili. Urobíme zmenu kompetenčného zákona, zriadíme ministerstvo, zrušíme úrad špeciálnej prokuratúry, zrušili sme, zavedeme 13. dôchodok, zaviedli sme, pomáhame s hypotekárnymi úvermi. Ale my sme nemali, a dúfam, že to uznáte, žiadny škandál. Jako zatiaľ nebolo nič, čo by malo niekoho vyrušiť. K tomu sa dostaneme o chvíľu. Už máme aj škandál nejaký? Dobre. Nenazvalo by som to škandál, ale kontroverzné veci. Ale vrátim sa ešte k tomu vášmu postoju. Ja mu rozumiem, vy ste povedali, že zo štátneho jasné, majetku a zo štátnych peňazí. Vždycky sme povedali. To sme vždy povedali. Pomoc Ukrajine, vojenská pomoc končí. Áno, rozumiem, to sme aj rešpektujem. Len sa potom pýtam, minister obrany Kaliňák nalial do štátnych zbrojoviek, ktoré vyrábajú muníciu pre Ukrajinu a húfnice pre Ukrajinu, 100 miliónov eur. Pán redaktor. Peňazí daňových poplatníkov. Viete, už vám vysvetlil, čo ide? Viete, ja by som vám povedal to niečo iné, že som príliš starý politický pes, aby mi to niekto rozprával, nie vy, hovorím o všeobecnosti, o nejakej morálke, ľudských právach, v politike, o spravodlivosti. Poviem to úplne na hulváta. Nezarobíme my, zarobí niekto iný. Komerčne. Ja predsa nebudem oberať našich ľudí o robotu. Ak je to komerčná zákazka, už sme to veľmi jasne povedali. Pre mňa, za mňa predávajte náboje aj do Bolívie. Ak sa to komerčne deje, to naďalej platí. My len tvrdíme, že symbolických politických dôvodov je nesprávne, aby sme zadarmo dávali zo štátnych zdrojov. To nič tam nie je zadarmo. A naďalej neveríme vo vojenské riešenie. To naďalej platí, že vo vojenské riešenie neveríme a snáď si nemyslíme, že nejaká dodávka nejakých patronov alebo niečo iné na komerčnej báze môže niečo zmeniť. Držíme sa principiálne našich postojov, ktoré sme hovorili pred voľbami. A Robert Kaliňák to veľmi dobre vie, že sa musíme držať postojov, lebo keď začnete paberkovať a začnete robiť proti svojim vyhláseniam akékoľvek iné kroky, že potom prehrávate v politike. Ideme presne podľa toho, čo sme povedali. Nikam neodbáčame. Ani náboj zo štátnych zásob z armády, komerčným aktivitám nebudeme brániť. Toto je oficiálne stanovisko vlády a v tomto duchu aj konáme. Pán premiér, prejdem k takej kľúčovej téme rozhovoru a možno najdôležitejšej téme roka. A
To je otázka vojny a mieru na Ukrajine. Vy ste mali nedávno pomerne emotívne vyhlásenie o tom, že vaši partneri v Paríži budú zvažovať vyslanie vojakov na Ukrajinu. Ubezpečili ste, že Slovensko touto cestou nepôjde. Nakoniec sa potvrdilo, že v Paríži sa o tejto téme rokovalo. Hoci ste ma všetci spochybňovali predtým? Áno, hoci sme vás viacej spochybňovali. Ale nakoniec sa ukázalo, že sa o tom naozaj reálne rokovalo a mňa by zaujímali teda detaily. Viete o tom povedať viac, alebo vás zaviazali mlčanlivosťou? Bolo to tajné stretnutie, alebo tajná porada? Netvrdím, že som viazaný nejakou mlčanlivosťou a možno s nejakým odstupom času môžem ísť trošku aj ďalej. Pozrite sa, mňa trošku vytočilo, čo predviedol britský veľvyslanec teraz pred pár dňami, keď dal stanovisko, kde ma kritizoval vládu a že je prekvapený mojimi vyjadreniami, že Západ si neželá mier a podobné veci na Ukrajine. No, tak sa mu odporúčil pánovi veľvyslancovi, že keby radšej vysvetlil, akú úlohu zohral Boris Johnson, keď vplývali na ukrajinské vedenie, aby nepodpísali tú mierovú dohodu v tom Turecku 2 mesiace po začiatí vojny. A rovnako som ho požiadal, že by zverejnil obsah vystúpenia pána Camerona na stretnutí v Paríži, lebo David Cameron, bývalý premiér, je dnes minister zahraničných vecí. Ja som jeho vystúpenie označil iba jedným slovom za mimoriadne militantné. A priznám sa, že ma prekvapilo. Myslel som si, že predsa len tá spolupráca spojencov v druhej svetovej vojne zanechala hĺbšie stopy medzi nimi, ale ako keby sa na všetko zabudlo, pokiaľ išlo druhú svetovú vojnu. A celé to stretnutie bolo militantné v tom, že sme sa bavili, alebo bavili sa len o tom, kde nájsť náboje, kde nájsť, ja neviem, diela, kde nájsť rakety, ako tam poslať systémy protivzdušnej obrany. A znovu, keď som postavil tú istú otázku, že ale tá stratégia nefunguje. Tak namiesto toho, aby sme si povedali, že poďme hľadať nejakú inú stratégiu, ideme prehlbovať neúspešnú stratégiu. Pán redaktor, ja si naďalej stojím za svojimi slovami, že za odmietnutím mierových dohôd, ktoré boli na stole krátko po vojne, začiatí vojny na tej Ukrajine, bol záujem Západu využiť tú vojnu, pokiaľ ide o Rusko. A tento zámer nevyšiel. A ja neviem, čo je na tom zločinecké, znovu som to povedal aj v tom Paríži. Prečo radšej nenecháme ich 10 rokov sa retoricky zabíjať za stolom, ako ich nechať 10 rokov tých Slovanov sa zabíjať reálne v reálnom živote. Čiže to bola normálna, militantná, bojová porada. To nebolo nič iné. Nič iné. Dokonca tam boli vyhlásenia, ktoré ma šokovali, že, neviem hovoriť teraz premiéra, že on je presvedčený, že v skladoch v Európskej únii je veľa nábojov, ktoré sú skryté, ktoré treba nájsť. Že či by nemala chodiť nejaká skupina, ktorá bude po tých skladoch... Komisári. Nejakí komisári, ktorí budú pozerať, že či nejaké náboje sú alebo nie sú. Takže ja som bol z tohto stretnutia veľmi som bol z tohto stretnutia sklamaný. Ale muničný problém je starý, ten by ma až tak nerušil. Skôr ma zaujalo to, čo ste vypovedali o vyslaní vojakov. A na to aj smeruje tá otázka, že ktoré krajiny, ak môžete prezradiť, ktoré vášho názoru tlačia na to, aby tam išli vojaci z Európy. Ja nie náhodou som zvolal Bezpečnostnú radu a vládu pred rokovaním v Paríži, pretože my sme mali v dispozícii podklady na rokovanie, ktoré nám boli zaslané. A v tých podkladoch preukázateľná bola otázka, že či sa dajú vyslať vojaci, aké to bude mať dopady na vojnu a čo všetko je s tým spojené. Ja veľmi oceňujem v tomto duchu postoj Olafa Scholza, ktorý prezentoval aj tam a ktorý prezentuje aj teraz verejne. On povedal, že však snad nedáme Taurusy ukrajinským vojakom, to lejta 600 kilometrov. Kto bude niesť potom zodpovednosť, ak to ten ukrajinský vojak použije na niečo také, čo spôsobí 3. svetovú vojnu. A plus tieto systémy asi potrebujú vojakov zo západnej Európy, preto jeho postoj bol veľmi jasný aj tam. Žiadna noha vojaka nepôjde na Ukrajinu, lebo všetci sme slúbili, hovoril teda on za seba a za ostatných, že to nebude vojna medzi NATO a Ruskom, ale že to bude teda vojna medzi Ukrajinou a Ruskom ako takým. Preto o tomto celá tá porada bola, o ničom inom. Tam ani netreba ísť do ďalších detailov. Myslím si, že najväčší problém, ktorý dnes Ukrajinci majú, je problém s tým, že potrebujú rozbehnúť výrobu zbraní na svojom území a potrebujú tréning vojakov. A uvedomujú si, že postaviť fabriky na Ukrajine na výrobu zbraní aj so západnými partnermi, ale postaviť nejaké veľké tréningové centrá, znamená, že musíte mať ochranu týchto objektov alebo týchto priestorov.
A bez systémov protizdušnej obrany alebo vzdušnej obrany nie ste schopní brániť. Preto tá téma je mimoriadne akútna. A aj vidím, že niektorí premiéri hovoria, alebo prezidenti hovoria, som zachytil teraz pána českého prezidenta, že je pripravený hovoriť o asistencii. Nehovoril o vojenskej asistencii, ale keď už raz trénujete nejakých vojakov na Ukrajine, môžete povedať, že to je nevojenská činnosť, lebo len trénujete vojakov. Ale je to vojenský objekt, ktorý je predmetom vojenského záujmu toho nepriateľa. Čo keď by to Rusi trafili a tam by zomrelo niekoľko desiatok vojakov z Európskej únie a z NATO? Ako by sa to hodnotilo celé? Čo by to vlastne bolo? Zahrávame si s ohňom. S veľkým ohňom si zahrávame. Slovensko je krajina, ktorá to nevie ovplyvniť, tak som povedal, že ja budem aspoň hovoriť na to náš názor. Viete sa, ja neverím prieskumy verejnej mienky, ale ja nepotrebujem prieskum verejnej mienky, aby som vedel, že ľudia na Slovensku nesúhlasia s touto vojnou, hlavne nesúhlasia s vyslaním vojakov na územie. No, s vyslaním vojakov zrejme nesúhlasia ani Európania ako takí. No, zdá sa, že mnohým západným politikom sa táto predstava veľmi páči, lebo si myslia, že bez vyslania vojakov a bez vyslania moderných systémov vojenských, ktoré vedia obsluhovať, len títo vojaci nevedia zvrátiť priebeh vojny na Ukrajine. To všetci vedia. Ono to vyzerá tak, že bojové porady tohto typu budú pokračovať a majú pokračovať. Ráta sa aj ďalej s účasťou Slovenska na týchto stretnutiach? My sme povedali, že máme záujem rokovať len vtedy, keď budeme môcť prispieť, pretože ja budem zbytočne sedieť na bojovej porade, keď nechcem prispieť z hľadiska štátnych zásob. Ale budú určite stretnutia, kde chceme hovoriť o pomoci v rámci odmiňovania. Tu sme pripravení. Ministerstvo zahraničných vecí už poslalo dve tie, myslím, že Boženy sa to volá, tie stroje na odmiňovanie. Majú sa kupovať ďalšie na civilné účely, humanitárne sa majú použiť nejaké UDS-ky. To sú tie bagre také, čo sa vyrábajú niekde v Tisovci na Slovensku. Toto všetko sme pripravení sa s nimi baviť. A 11. apríla, ja to považujem za vážne rozhodnutie, 11. apríla bude vláda na Slovensku, kde jasne ukážeme, nielen Slovensku, ukážeme celému svetu, že my to s tou pomocou myslíme vážne. Len máme iný názor na vojnu. Ak je toto nejaký zločin, že ja mám iný názor na vojnu, tak prosím. Čiže tam, kde to bude mať zmysel, sa toho budeme zúčastňovať, ale sedieť niekde a počúvať, že treba, ja neviem, hodiť raketu na Kreml, to ja nepotrebujem počúvať. Kľúčová zrejme bude otázka aj ďalej, či vyslať alebo nevyslať vojakov na Ukrajinu. Vy ste povedali, že v tomto je postoj Slovenska jasný. Jasný, že absolútne jasný. Určite a mám aj zhodu koaličných partnerov. Platí to aj pre odminovacie činnosti? Odminovanie je v poriadku. My dokonca, ja som to aj povedal, že sú lokality, ktoré sú zaminované. Myslím vojakov teraz, nemyslím techniku. Po skončení vojny budeme odmiňovať samozrejme, ale teraz to neprichádza do úvahy. Konfliktu teraz, že nie, kto tam pôjde, prosím vás. To je nezmysel, to nemôžeme urobiť. Viete, my máme napríklad špecialistov, ktorí sú schopní odmiňovať aj pod hladinou vody. To sú také špeciálne činnosti. Po skončení vojnového konfliktu sa o tom môžeme baviť. Iné je tam poslať stroje na odmiňovanie, to je samozrejme, lebo to oni vedia ovládať, Ukrajinci sami ako takí, ale posielať vojakov to neprichádza do úvahy. Vy ste, pán premiér, naznačili, že v tomto postoji zotrváte, aj keby vás to malo stať funkciu premiéra, na čo sa vám trochu vyčíta, že ste zašli do takej konšpiračnej roviny, ktorú chcete naznačiť voličom, že vám hrozí nebezpečenstvo nie, alebo odvolenie. Nie, to vôbec, ako ste to mysleli? Ako to vôbec tak nebolo myslené. To je, kto číta veľa o politike, tak vie, že sa často vyčítalo Churchillovi, ktorý používal často také vyhrážky, že keď sa toto nestane, tak ja neviem, odstúpim z funkcie alebo niečo podobné. A ja na to odpovedám, že sú situácie, kedy musíte jasne povedať, že ak by ma niečo malo stať funkciu, nebudem váhať. To nešlo o konšpiráciu, že by sa mi mohlo niečo stať alebo niečo také. Ja som ti dal jasne najavo, že ak by tu bolo nejaké hlasovanie na Slovensku alebo niečo podobné, ktoré by bolo spojené s dôverou vlády napríklad, tak som pripravený ísť do rizika. Či nenarážali ste na to, že nejaké síly by vás chceli zosadiť? Nie, ale kdeže? Ja som hovoril o tom, že viete, že niekedy je potrebné spojiť dôveru vlády s nejakým zákonom alebo s nejakým rozhodnutím, to viete urobiť. Tak som len povedal, že budem tak principiálny v tejto otázke, pokiaľ ide vyslanie vojakov, že keby to malo byť spojené s dôverou vlády, tak pôjdem do toho. Pôjdem do toho aj s rizikom, že by som mohol prehrať, ale ja si nemyslím, že by na Slovensku niekto takto mohol uvažovať. Ja si to naozaj nemyslím. Moci Boh vie, tento náš Monči či Šimečka, ten je asi schopný všetkého. Neviem, čo to je taký čudný chlapec. Neviem. Nemyslíte si, že okrem takýchto silných póz... To nie je silná póza. Veď musíte povedať niekedy, že vám na niečom záleží. Veď to predsa je vážna vec. Tak postojov, ktoré prezentujete, by prospelo reálnemu stavu, ak by slovenská diplomacia predstavila konkrétnu politicko-diplomatickú iniciatívu s konkrétnym mierovým plánom pre Ukrajinu? Konkrétna iniciatíva je okamžité zastavenie palby.
Ja myslím, ako Izrael podnikol v roku 2022, ano, že teda kontaktoval Zelenského, kontaktoval ďalších partnerov na západe. My chceme práve, že ja som veľmi rád, že bolo stretnutie prvé také kontaktné medzi Blanárom a Lavrovom. My sa snažíme, na rozdiel od iných, udržiavať aké také vzťahy aj s tými veľvyslancami, ktorí sú tu. Ja sa asi stretnem s ruským veľvyslancom vo zvolenie tohoto 14. Asi sa stretneme 4. apríla pri oslobodení Bratislavy. To sú normálne príležitosti, kde sa o veciach budeme rozprávať. Ja by som sa veľmi rád porozprával s ruským partnerom, s predsedom vlády, že čo ďalej, mám ísť do Moskvy? Čo by sa dialo, pán redaktor? Si predstavte, že by som sadol zajtra do lietadla, by som odletel do Moskvy, že chcem rozprávať s predsedom vlády ruskej, s mojím partnerom o tom, že ako to vidia, že my navrhujeme toto alebo tamto. Základom je zastaviť palbu a prestať sa zabíjať. Lebo to sú strašné veci, ktoré sa tam momentálne dejú. Takže áno, všade, kde hovorím, to opakujem, ale pokiaľ nebudeme komunikovať so všetkými a s ruskou stranou, tak potom komu chcete čo hovoriť? Ten summit vo Švajčiarsku môže byť zaujímavý. Tam by som veľmi rád, ak bude príležitosť išiel, neviem na akej úrovni, možno bude na úrovni hlav štátov, tak by tam išiel prezidentka alebo prezident. Pýtam sa na to preto, lebo ja si myslím, že geopoliticky aj geograficky Slovensko má na to, aby malo istý rešpekt aj na západe, aj na Ukrajine, aj v Rusku, a aby dokázalo vlastnými silami diplomatickými dať dohromady nejaké fórum s konkrétnym mierovým plánom. A myslím si, že tie vaše niektoré že mimoriadne tvrdé vyhlásenia na adresu Západu, ako podporuje zabíjanie Slovanov, že to trochu zhadzujú alebo znemožňujú, aby vás tí západní partneri dostatočne rešpektovali ako tých správnych diplomatov, ktorí by mali podporu na konkrétny... Redaktor, ale ja nie som diplomat. Ja som politik, ja nie som diplomat. Ale voláte po diplomatickom riešení konfliktu? No, ale ja som politik a... Vyčítajú mi, keď hovorím, že na Ukrajine je korupcia. A mi hovoria, Robert, je to pravda, ale nie je to politicky korektné, to sa nepatrí hovoriť. Zabíjajú sa Slovania, alebo sa nezabíjajú Slovania? Zabíjajú. Dobre, podporuje Západ to zabíjanie? No tak potom, prečo to nemôžem povedať? To ako za to, že pomenovávam veci môjim typickým ficovským spôsobom, má to ma teraz, ja neviem, vyraďovať. Sú však v poriadku, ale znovu, pán redaktor, váš typický fizovský spôsob niekedy môže škodiť diplomácii, to som tým chcel povedať. Politik vždy môže škodiť diplomácii, pretože politik je politika, diplomát je diplomát. Mojou povinnosťou je teraz mať korektné vzťahy, pokiaľ ide o Európsku úniu a NATO. My sme tam a chceme tam byť, aby v tomto neboli žiadne pochybnosti. Členstvo v EU je pre nás životný príbeh a treba ho udržať. Bude treba zabojovať za svoje miesto v Európskej únii, prídu ťažké časy v rámci reformy. My si vážime, že sme súčasťou nejakého bezpečnostného kolektívu, ktorý tu je, a plníme si záväzky. Pristúpili sme nejakým záväzkom, hoci nechceme prekročiť 2% do tých 2%. Tým, že nám vyprázdnili komplet armádu, takí experti ako je NATO, ktoré už ani v Českej republike nechcú, musíme kupovať tie zbrane, to je celkom normálne. Čiže snažíme sa korektne spolupracovať s našimi partnermi na západe. Hovorím im to, čo hovorím vám. Ja som to povedal štátnemu tajomníkovi O'Brienovi, to isté hovorím veľvyslancovi a americkej ambasády, to hovorím, všetkým to hovorím. A otvorene to dokonca hovorím aj na stretnutiach na Európskej rade. A rád by som to hovoril aj tej druhej strane. Tak čo, mám ísť do Moskvy? Čo sa tu stane, keď ja pôjdem do Moskvy? Viete, z toho vec predstaviť? No, nemôžem. Každý povie, že nemôžem. Môžete vyskúšať. No a čo by to ale znamenalo v praxi, to si celkom predstaviť neviem. Ja verím, že bude nejaké fórum. Možno to Švajčiarsko je dobrý príklad, že keby sa Švajčiarsko vydarilo, hoci organizátori ani nevedia, aký to má mať formát, kedy to presne má byť, o čom to vlastne má byť. Môže byť mierová svetová konferencia bez Rusov? No nemôže. Pán premiér, ja to vidím tak, že kým budú mať politici, ja teraz vám to nevyčítam, teraz to len konštatujem, kým to bude vyzerať tak, že politik má strach ísť do Moskvy, lebo je tu tak nastavená verejná mienka, že ale ja nemám strach. Ja nehovorím o tom, že vy zhromažďujete, no. ale celkovo v Európe a na západe to tak vyzerá, že proste s Moskvou nie, a keby náhodou niekto išiel do Moskvy, tak uvidí ten cirkus. Viete, čo to robili s Viktorom Orbánom na Európskej rade za to jeho stretnutie? Pritom si myslím, že to by malo byť samozrejmosť, že aj pre americkú vládu a pre amerických lídrov, aby išli do Moskvy rokovať. Tak absolútna samozrejmosť. Diplomati nech rokujú a vojaci nech bojujú. A možno by to prispelo k tomu, aby sa to mierne otočilo. Keby poznáte, my sme dokonca dali aj do programov vyhlásenia vlády, a ja si za tým stojím, že musíme pracovať na nejakej štandardizácii vzťahov s Ruskou federáciou, pretože výsledkom tejto vojny nemôže byť železná opona. Nemôže byť. To je jednoducho nemožné. To nejde.
My sme to Rusko prinútili ku krokom, ktoré boli pred niekoľkými rokmi nevídané. My sme vždy tvrdili, že Európska únia potrebuje Rusko, Rusko potrebuje Európsku úniu. A zrazu zistujeme, že objemy dodávok do Číny, do Indie sú ešte väčšie, ako boli niekedy do Európy, pokiaľ ide o energetické zdroje. To Rusko jednoducho odtláča Európska únia od seba. Európskej únii neustále vyčítam, že prečo sme v takom vleku tej západnej americkej zahraničnej politiky. Tam nemáte nejaký... Je tam pár premiérov, aby som teda bol korektný, ktorí hovoria o tom, že by tá Európska únia mala byť taká autonómnejšia v zahraničných otázkach. Teraz sa uvažuje, že bude nejaký komisár... To sú ktorí premiéry? Môžete menovať? No, ja si vážim postoje talianskej premiérky, spolkového nemeckého kancelára, aj povedzme rakúskeho spolkového kancelára, ktorí hovoria, že jedna vec je partnerstvo a druhá vec je zachovať si nejaké autonómne postoje, ktoré sa toho týkajú. A to presne sme sa dostali do polohy, že to je politicky nekorektné hovoriť pravdu, je politicky nekorektné komunikovať s ruskými partnermi. Juraj Blanár, našťastie, že toto je Slovensko, keby toto urobil český minister zahraničných vecí, tak pravdepodobne v tých Čechách by ten český minister zahraničných vecí neprežil stretnutie s Lavrovom, ale Slováci pozerajú racionálnejšie na tento, povedzme, konflikt, ako to vidíme v Českej republike. Alebo inak, lebo predsa len ten vzťah je iný, ako to je v Českej republike. A to hovorím s plným rešpektom k priateľom Českej republike. Preto možno príde okamih, kedy si povieme na Slovensku, že stačilo. A ja mám v tomto zatiaľ zhodu v koaličnej rade aj medzi koaličnými partnermi. Žiadni vojaci na Ukrajinu. Všimnite si, ja s veľkou satisfakciou som prijal aj takú podporu zo strany Hlasu, pokiaľ išlo o stretnutie Lavrova a Blanára. Slovenská národná strana nehovoria o tomto. Čiže my máme v tých zásadných otázkach rovnaké názory. To je neuveriteľne dôležité, aby sme si to takto povedali pred slovenskou verejnosťou. Obrátim list a spýtam sa vás, kedy chcete upokojiť hru v domácej politike? V domácej politike my máme niekoľko priorít. Pre mňa bolo veľmi dôležité, aby sme reagovali nejako na to zneužívanie trestného práva, tak sme reagovali zrušením UŠP. To sa nám, myslím, podarilo. To bola aj celá hra, išlo UŠP, popri tom sa riešil trestný zákon v poriadku, nech si ústavný súd skúma trestný zákon, že či je alebo nie je v súlade s ústavou. Hoci si neviem celkom predstaviť, čo je neústavné na zmene sadzby nejakej trestnej. Máme pred sebou ešte problém z RTVS, a to veľmi jasne pomenúvam, pretože nech je príkladom toho, čo sa deje v RTVS, to, čo sa stalo na tlačovej konferencii V4, kde redaktorka vyslaná do Prahy klamala, útočila v podstate na slovenskú vládu a použila ako klamstvo ešte voči Maďarsku. Ja predpokladám, že na aprílovú schôdzu... A v čom klamala, ak sa môžem opýtať? No ona totiž povedala, že budete izolovaní, pán Fico, keď takto budete pokračovať. A nech vám je príkladom... Tak to je vyjadrenie obavy. Počkajte, nech vám je príkladom Maďarsko, ktoré nebolo pozvané do Paríža. A to predsa nie je pravda. Maďarsko bolo pozvané do Paríža, len tam nešli. To je celý problém. Ale nemôžete povedať na medzinárodnom fóre, obviniť nejakú krajinu, že vy ani nestojíte tomu Francúzsku za to, aby vás tam pozvali. Ona klamala. Ona použila klamstvo, aby posilnila svoju obavu, alebo teda to tvrdenie na adresu slovenskej vlády. My pôjdeme takto ďalej. Ja myslím, teraz hovorím o zahraničnú politiku, no sa vrátim k tej domácej politike. My pôjdeme takto ďalej. Ideme takto ďalej, pokiaľ ide o zahraničnú politiku. A musia si voliči potom povedať, či to budú predčasné voliby alebo riadne voliby, či to chceli alebo nechceli. Myslím si, že toto bude, teraz sa veľmi láme chleba na Slovensku. Tí ľudia buď to zaakceptujú, alebo povedia, že toto nechceme, chceme niečo iné. V tej domácej politike vidím zásadné veci. Musí padnúť rozhodnutie o atomovej elektrárni v Jaslovských Bohuniciach. Ak chceme ísť na tú elektromobilitu, nám stúpne do roku 2040 spotreba elektriny možno o 70%. Potrebujeme nový zdroj. Je môjim takým snom alebo ambíciou, aby moja vláda rozhodla definitívne o výstavbe nového bloku v Jaslovských Bohuniciach, ako sme to urobili v roku 2008 pri Mochovciach, keď sme povedali, kde sa dostávať. Druhá vec. Musíme pomôcť automobilkám, aby tu zostali. Nemôže sa nám stať, že nebudeme pripravení na elektromobilitu. To je 1,4 milióny aut. Po roku 35 to budú len elektromobily. Čiže robíme v tomto obrovské množstvo roboty. Popri tom nás bude čakať ťažká úloha pri konsolidácii verejných financií. Ten tlak je tam obrovský na nás. My zase na druhej strane sa snažíme hľadať nejaké zdroje. Máte tu potom problém, ktorý ešte musíme taký citlivý politický vyriešiť, to je tá RTVS-ka. Pani ministerka príde so zákonom, ktorý pôjde
na rokovanie parlamentu v apríli. Sú nejaké predstavy, že čo sa chce urobiť, ako sa chce urobiť. To, čo dnes predstavila pani ministerka Mahlavu a Petu. Máte na mysli výmenu vedenia? Ako to býva? Nie len to, myslím si, že treba zmeniť aj charakter tej televízie z hľadiska právnej formy. Hovorím o právnej forme, pozor, ako takej. To Slovenska. Znamená, že by ste chceli smerovať k štátnej televízii? Napríklad, my hovoríme, hovorí sa o jednej z myšlenok štátnej akciovej spoločnosti, napríklad sa hovorí. Nerozdeľovať to, nechať to pohromadie aj rozhlas aj televíziu, hovoriť o štátnej akciovej spoločnosti s tým, že by akcionárom bolo ministerstvo financií, boli zrušené predsa koncesionárske poplatky. Tak ak štát tam dáva toľko 10 miliónov eur, koľko dáva, asi je normálne, že by tam ministerstvo financií malo mať svoj človeka v tom vedení, v tom predstavenstve a v dozornej rade takéto akciovej spoločnosti. Plus treba sprísniť kontrolné mechanizmy, lebo to je nevídané. To, čo sa deje v Slovenskej televízii, je nevídané. Viete, nie je úplne jedno, čo nejaká markíza povie. Je to úplne jedno. Na našich voličov to nemá žiadny vplyv. Nie je úplne jedno, či pani Dybáková je alebo nie je. Je mi to úplne jedno, pretože to nemá absolútne žiadny vplyv. My sme sa naučili v tom, že sú strašne dôležité alternatívne médiá. Vieme, že sú neuveriteľne dôležité stretnutia s ľuďmi. Prosím, nepodceňujte to, ak niekto povie, že no, urobíte nejaký meeting, kde príde 1000 ľudí, príjemný a tak ďalej, že to je 1000 ľudí. Máme analýzy, ktoré potvrdzujú, meeting s 1000 ľuďmi má dopad na 80 000 ľudí, lebo tí ľudia robia reťaz, prídu domov, rozprávajú. Samozrejme, sociálne siete sa nám v celku darí, v celku teraz sme atraktívni. Samozrejme, že keď opakujete ako papagaj, čo hovoria liberálne médiá, tak to nikto nechce počúvať. Ale keď máte odvahu povedať aj iné veci, tak to funguje. Takže sú veci veľmi vážne ekonomického, sociálneho charakteru, ktoré však podľa mňa nebudú až tak veľmi vyrušovať tú verejnosť. A jediné, čo ešte spôsobí asi nejakú takú traumu politickú v opozícii, a bude naše rozhodnutie vo vzťahu k RTVS. Máme tam potom ešte niekoľko rozhodnutí, ale to vieme urobiť aj sami. Obmedzenie platieb pre mimovládne organizácie, ktoré robia politickú činnosť, to sme slúbili, to jednoducho aj urobíme. Ja sa chystám teraz po 5 mesiacoch navštíviť všetky ministerstva, urobiť nejaké inventúry. Tu sú nejaké priority a pokračujeme ďalej. Zostavujú nám vysieť nájomné byty, to je ten projekt, čo robil Boris Kolár. Máme tam nejaké predstavy, minister dopravy navrhuje pár zmien v tom systéme, to je dôležité. Veľké plány so zbrojárskym priemyslom má Robo Kaliňák, veľmi zaujímavé. Myslím si, že to, čo navrhuje, by vedelo vytvoriť obrovské množstvo pracovných miest na Slovensku. A možno budete prekvapiť, s akým ambicióznym plánom ideme do zdravotníctva. Z hľadiska výstavby nových zdravotníckych zariadení. To bude veľmi zaujímavé. Myslíte nové nemocnice? Nové a plus rekonštrukcia nových nemocníc. A v ktorých regiónoch? Môžem povedať, že uvažuje sa, nepoviem metódu, to vám poviem mimo mikrofónu, je to východné Slovensko, samozrejme. A potom je to rekonštrukcia Rimavskej Soboty a ďalších, ale jednu veľkú koncovú nemocnicu chceme postaviť na východnom Slovensku. Máme úplne jasno, odkiaľ zdroje, kto to bude robiť, ako to bude celé vyzerať. Ja sa vrátim k tomu upokojeniu hry, lebo ja som po tou otázku myslel niečo úplne iné a konkrétne ten váš, dá sa povedať, že veľmi drsný tlak na zmeny v trestnom práve, ktoré sú, a to si priznajme, ktoré sú nevídané. Nie je celkom normálne, aby sa rušila špeciálna prokuratúra. Navyše po tom, čo ste pre štandard pred rokom tvrdili, že nikto nechce rušiť špeciálnu prokuratúru, že postačí výmena Lipšica. Nakoniec ste otočili. Boli tri návrhy, pozor. Jedna strana tvrdila zrušiť úrad špeciálnej prokuratúry aj špecializovaný trestný súd. Ďalší tvrdili, že stačí, keď vymeníme šéfa UŠP, to sme boli my, teda Lipšica. A bola strana, ktorá tvrdila, že zrušiť len UŠP. Tak z toho vznikol kompromis a to bolo UŠP. Ja som veľmi rád. Počkajte, ja som bol v tom, že... Čiže rušenie UŠP je výsledkom kompromisu? Áno, ja sa nevyhovorám, ja som rád. Ja som veľmi rád. Ja som bol v tom, keď som otváral tému výmena Lipšica, že ešte aj to môže byť problém pre novú vládu, že vznikne nejaká vláda. Lebo som nevedel v čase, keď som to komunikoval, aká bude vláda. Takže nám niekto povie, zabudni na to, nebude žiadna zmena na UŠP. Tak som si povedal, že minimalistický program pre mňa je vymeniť tohto zloducha. To som si tak postavil. No ale my sme zrazu zostavili vládu z ľudí, ktorí pochopili, čo sa tu dialo. Preto ja vítam rozhodnutie vládnej koalície, že UŠP bolo zrušené. A čo tu všetci plačete, akože nad čím? UŠP je organizačná zložka generálnej prokuratúry. Čo sa stane? V poriadku, je to vec názoru. UŠP niekto chce, aby ostala, niekto chce, aby skončila, ale je to právomoc vlády, to uznávam. Druhá vec, a myslím, že citlivejšia, sú tie zmeny v trestnom práve.
pretože si myslím, že nie je normálne, aby trestne stíhané osoby diktovali, ako má vyzerať trestné právo, aby to robili vo vlastnom záujme, však sú stíhaní, a aby to robili v záujme svojich trestne stíhaných klientov. Kto? A teraz mám na mysli, aspoň vás upodozrievam teda, no, že vám to poradili pán Lindner a pán Para, ktorí sú vaši poradcovia a ktorí sa podielali na zmenách v trestnom práve. Na novelizácii trestného zákona sa podielali všetky zložky, ktoré pôsobia v trestnom systéme. Počnúc vyšetrovateľmi, prokurátormi až po predstaviteľov súdov. Ja nechcem teraz o tom nejako špeciálne hovoriť, pretože viete, že sa trestným právom profesionálne zaoberám. A my sme si hlavne povedali, že meníme trestnú politiku štátu, pokiaľ ide o prísnosť trestov a pokiaľ ide o tzv. Reparatívnosť, aby predovšetkým obete boli nahradené, pokiaľ ide o škody. Rovnako sme si mysleli, že je normálne sa vrátiť k premočacím dobám, ktoré tu boli do roku 2005. Nikomu to nevadilo až do tretieho čítania. Ale tak to bolo by to normálne, ak by to nenahrávalo ľuďom, ktorí sú trestne stíhaní, počkajte, ale ktorí potom, sú trestne ale potom, stíhaní vo veľkých kauzách. Ale potom nemôžete, potom nemôžete, ale nikde, ako by sa to dotklo Kočnera, toto mi povedzte, ako? Nijako. Zase už teraz trošku... Premočali by sa niektoré jeho staré majetkové zločiny. Vy teraz hovoríte, vy hovoríte možno o nejakých podozreniach, ale o tom, čo teraz je, čo je odsúdený a čo sedí vo výkone trestu. Nie, hovorím o starých majetkových. To nemalo absolútne žiadny vplyv na to. Dobre, pán redaktor. Máme iný pohľad na trestnú politiku štátu. Urobili sme to. Ústavný súd to pozastavil. Opakujem, toto by bolo úplne v poriadku, no, keby sa nepodielali na tých zmenách trestne stíhané osoby, ktoré sú zhodou okolností ešte aj vaši poradcovia. Prečo ste si ich vlastne vybrali ako poradcov? Keď ale veď všetci, čo sú okolo mňa, sú trestne stíhaní. Ja nemám kolegu, ktorý nie je trestne stíhaný. Tak s kým mám spolupracovať? Všetci sú trestne stíhaní. Buď boli pozatváraní, alebo sú stíhaní. A povedzte mi teraz zákonný dôvod. Vy hovoríte, že trestne stíhaní... Ja nehovorím o zákonnom dôvode, hovorím skôr o dvojakometri. Ale ešte raz, Marek Para, povedzte mi, z akých zákonných dôvodov Marek Para stíhaný? Za čo je stíhaný? Za vymyslené veci. David Lindner, za vymyslené veci. Kaliňákovi sa už všetci ospravedlnili, už len pán Boh sa mu musí ospravedlniť za to, že bol nezákonne stíhaný. Pre mňa, ak niekto povie, že tento človek je stíhaný, tak s ním nespolupracujú, ja to odmietam, pretože všetci okolo mňa sú trestne stíhaní. Nie, ja som bol 4-krát trestne stíhaný. Ja si myslím, že bolo principiálne správne odstaviť Čurilovcov od ich funkcií, pretože sú trestne stíhaní. To je úplne v poriadku. A tam vôbec len nemôžete, potom druhou rukou vymenovať za svojich poradcov trestne vôbec stíhaných vôbec advokátov. Vôbec formálne, že bol niekto trestne stíhaný, pre mňa vôbec nie je dôležité. Pre mňa je dôležité to, že to boli gauneri, ktorí robili gaunerské veci, ktoré sú preukázané, gaunerské, preukázateľné veci na základe odposluchov, ktoré boli potvrdené. Takže v tomto si asi rozumieť nebudeme. Trestný zákon, ústavný súd expresne mu pozastavil účinnosť. Ja som sa dnes výborne zabával na pánovi predsedovi ústavného súdu, ktorý teda priznal, že áno, že stala sa chyba, že unikli informácie. Prosím vás, ako môže dostať denník Jana Markíza 3 hodiny pred účastníkmi konania rozhodnutie? To je nemožné. A ja si myslím, že pán Fiačan mal vyvodiť zodpovednosť a mal odísť, nemyslím ako zo súdu, mal sa vzdať funkcie a mal zostať ako radový sudca ústavného súdu. On povedal, vytvoril som pracovnú skupinu. No tak aj Murphy povedal, keď nechcete niečo vyriešiť, tak založíte komisiu. Opäť vám budem trochu oponovať, že ani toto nevyzerá ako upokojenie hry, ak vy poviete na predsedu ústavného súdu, že má skončiť, lebo sa niečo nepáči. Pán redaktor, a keď nejaký... Ja neviem, jak to presne bolo. Polícia zabudol nejakú vzorku v nejakej batožine v prípade toho Roba Kaliňáka, čo našli v Írsku niečo. Nejakú vzorku nejakej blbosti. Koľko ste grilovali Kaliňáka? Koľkokrát bol odvolávaný? Tak teraz ako netvárme sa. Tak teda buď platí rovnaký meter, alebo neplatí rovnaký meter. Preto sa snáď ten Kaliňák nedal tú vzorku do tej batožiny. Poriadku, vy ste zástupca výkonnej moci. A ja netvrdím, že no, tá výkonná moc je účastníkom konania. Pozor, my sme účastníkom konania. To je ten rozdiel. Ja nehovorím z boku. Ja teraz hovorím o reálnom trestnom zákone, trestnom poriadku. No, komentovať to môžete len výzvy, verejné výzvy predsedu vlády na to, aby šéf ústavného súdu odišiel. A kto to má povedať? A kto to spôsobí konfliktne. A kto to má povedať? Je v poriadku podľa vás, že mne volá nejaký novinár z denníka N alebo z Markízy o nejakej pol šiestej, že či sa vyjadrím k rozhodnutiu ústavného súdu? Ja som pozeral ako puk, že o čom to tu prosím vás rozprávate? O čom? A to som ešte korektný, že nehovorím nejaké veci, pretože bola nejaká komunikácia s pánom predsedom ústavného súdu po rozhodnutí. Ale ja o týchto veciach hovoriť nebudem. A kto to má povedať? Ústavný súd v histórii sa nikdy nestalo, že by to darí médiám. A nevyvoláva to náhodou podozrenie, že tie médiá mali nejaký vplyv na to rozhodnutie?
Nevyvoláva podozrenie to, aká bola komunikácia medzi poradcami prezidentky a ústavným súdom? A kto to má povedať? A kto má za to niesť zodpovednosť? Povedzte mi, kto má niesť na ústavnom súde zodpovednosť za to, že médiá dostali takéto vážne rozhodnutie skôr, ako sme dostali my? Čo to je za vec, že my tu bojujeme, tu sú demonstrácie? O tom, že sa stala chyba, nikto nepochybuje, pán predseda ústavného súdu sa ospravedlnil. A stala sa chyba, aj keď, ako, v poriadku, a kto mu to má povedať? Kto, akože Čaputová mu to povie? No Čaputová mu nepovie absolútne nič. A kto tu ešte mu to má povedať? Ja si myslím, že dokonca, ak som si všimol, aj minister vnútra dnes potvrdil, že mal vyvodiť nejakú zodpovednosť. Veď nikto ho neposlal do väzenia. Pán predseda ústavného súdu je nám úto, nezvládli ste riadenie ústavného súdu. Toto je škandál ako hrom. Choďte medzi radových členov ústavného súdu. Ja som nič nepovedal. Čo je na tom takého zlého? Spomínali ste strašne RTVS. Sme úzko prsí. Viete, keď ide o mňa, tak ma môže 4-krát obviniť, pozatvárať, pozabíjať. Všetko je v poriadku. Len Bože, nedotýkajme sa iných ľudí, lebo to už je... Keď vás hnali do väzby za to, že ste organizovali údajne skupinu, ktorá sa zaujímala o Kisku, tak sme sa vás zastali, že to je priveľa. Tak jedna vec keď je stíhanie, druhá vec je väzba. Keď ma zobrali 10 minút pred mítingom, autoprotestom, aby som nemohol sa zúčastniť autoprotestu. Ja sa pýtam stále, predstavte si, že by sme teraz pred nejakým protestom, čo organizuje opozícia, zobrali 10 minút Šimečku na políciu a mu neumožnili, aby bol na proteste. Čo by sa pre Boha tu dialo? A to sa tu dialo. Malo by cirkus, to je pravda. Pán redaktor, ja som bol 4-krát ako opozičný líder obvinený. A toto, keď rozprávam mojim kolegom v zahraničí, tak mi hovoria, Robert, ty si vymýšľaš. Robert si nevymýšľa. 4-krát som bol reálne obvinený a mal som ísť do väzenia, alebo teda do väzby preto, že som robil tlačové konferencie. Pán redaktor, to boli iné veci. Utajované informácie. Ja vám teda povedom, tak prepáčte, tak snáď... Keď chceli, a okrem toho, viete, že to nie je pravda, to bolo celé vymyslené, ale to malo iné súvislosti. Viete si, ja mám zbrojný preukaz, to nie je žiadne tajomstvo. To som nevedel. No, to nie je žiadne, mal zbrojný preukaz. Dlhé roky. Ale nechodíte ozbrojený? Nechodím ozbrojený. A samozrejme, k tomu prislúchajú aj nejaké ručné zbrane. Však oni došli za mnou a povedali mi, že vy ste nebezpečný páchateľ pre túto spoločnosť. My všetky zbrane zobrali. Viete si to predstaviť, že čo sa tu dialo v tomto štáte? Kedy sa to stalo? No však keď som bol obvinený. Mňa obvinili ako obzvlášť nebezpečného úmyselného nejakého zločinu, tak mi automaticky zobrali zbrane. A to sú nevídané veci, ktoré sa tu dialo. Prosím, ja som všetkých zbraní sa zbavil, ja to už nechcem. Som to vyriešil takto, pretože... Koľko ich bolo? Ja, to je jedno, teraz dve alebo tri, to je jedno, však to nie je podstatné, koľko som mal zbraní. Spomenuli ste televíziu Markíza, na ňu mám jednu otázku, možno aj dve. Lebo je úplne v poriadku, že chcete riešiť RTVS, to je v kompetencii parlamentnej väčšiny, ako nastaví pravidlá pre verejnoprávnu televíziu. Sú tu ale podozrenia, že vy okrem RTVS chcete riešiť, veľké úvodzovky, aj televíziu Markíza, že sa pokúšate o dohody s českým akcionárom, spoločnosťou PPF. Ja som zodpovedný za všetko na svete, to mi teraz vysvetlíte, ako tieto podozrenia vznikli, ako na základe čoho. Na základe toho, že unikli informácie alebo objavili sa informácie v mediálnom prostredí, že chcete obchodovať s českým majiteľom Markízy PPF tým spôsobom, že im možno ponecháte mýto cez Skype-ov. Kde mi povedzte? Ak Markíza urobí ústretové kroky, to znamená ukončí. Povedzte mi k tomu niečo, ako viacej mi k tomu povedzte. My sme povedali niečo iné. Ja si myslím, že to je veľmi jednoduchý postoj vlády. Povedali sme, že nebudeme krmiť nepriateľské médiá peniazmi zo štátu. To je v poriadku. A to bolo celé. A to vyvolalo z druhej strany nejakú reakciu, pretože oni si uvedomili, že bez týchto peňazí sa im veľmi ťažko žije, pokiaľ ide o reklamu a ďalšie veci. Nikto s nikým o ničom nekonal a nerozhodoval. My sme dali. Pokiaľ ide o reklamu, to je pomerne čisté. My sme dali verejné vyhlásenia. Viete, že som prestal komunikovať so 4 médiami. Pochybne by vyzeralo, ak by správanie sa Markízy malo mať dopad na to, či bude mať PPF alebo nebude mať PPF. Pán redaktor, Idete, ste úplne z hľadiska mojej zodpovednosti niekde na ukrajinskom poli. Mimo mňa, ja som s nikým nehovoril. Ja som len povedal, že nebudem krmiť nepriateľské médiá. Prerušil som komunikáciu so Smečkom, s Aktualitami, s Denníkom N a s Markízou. Viem, neodpovedám na otázky a to je celé. Dobre, spýtam sa takto, nehovoril. Pokiaľ ide o mýtny systém... Absolutne, nikto s nimi nehovoril. Viete garantovať, že časom sa vráti do slovenských rúk, alebo bude to ďalej tak, že bude na tom otázka profitovať Česká? Otázka na mňa sa milión vecí, sme 140 dní vo vláde. Počkajte si, čo bude. Neviem, ale to je, viete, to sa tak ľahko tu vytvárajú podozrenia, že... Šíria sa podozrenia v mediálnom priestore. Prásk, prásk, prásk a už to ide zo všetkých strán. Čo ja s tým, prosím vás, mám?
Televízia Markíza a ďalšie súkromné médiá si musia povedať, či chcú byť aktivistickými médiami, ktoré budú proti vláde bojovať, alebo chcú byť normálnymi komerčnými médiami, ktoré tu budú zarábať a budú základné elementárne prvky objektivity naplňať. To je jednoduchá odpoveď. To vám stačí, áno? No, absolútne, nechcem nič iné. A čo si, máte pocit, že ja potrebujem k životu médiá takéto veľké? Máte pocit, že ja sa tlačím každú nedeľu do nejakej spravodajskej, teda diskusnej relácie? Ja nikam nechodím. Nikam. Ja si riešim svoje veci vystúpeniami po vláde, nejakými facebookovými príspevkami. Viete, tým, že sa politicky boj radikalizuje z oboch strán, to priznávam, no tak áno, sú to jabavy, že čo to urobí s médiami, a s ich slobodou a s nezávislosťou. A my nerobíme nič. Kto sa dotýka slobody médií? Kto bráni médiám v ich práci? Nič. Ja predsa mám právo povedať, že nebudem štyrom médiám odpovedať na otázky. Ja som nič iné nepovedal. Chodia sem na vládu, stále sú tu, robia si svoje príspevky také isté kvality, ako to robili doteraz. Ale my nerobíme nič. Pán redaktor, tu sú iné veci. Viete, že a je to dobré ako novinár, viete. Máte napríklad právo na opravu informácie. Tak právo na opravu má vyzerať tak, že keď tá oprava sa uverejňuje, tak má byť na tej istej strane tými istými písmenami zverejnená. Ukážte mi ten príklad, kto to robí. Všetky médiá to uverejnia na 35. strane v takomto malom odseku ako takom. Áno, ja nevylučujem, že treba sa pozrieť na to, či štandard ochrany osobnosti taký, aký máme v Nemecku, ako máme niekde v, povedzme, v Rakúsku. Ale toto dnes nie sú naše priority. Prioritou je nastaviť verejnoprávnosť RTVS a že nebudeme krmiť nepriateľské médiá a že o týchto médiách budeme veľmi, veľmi otvorene hovoriť. Ak raz je Soroš spolumajiteľom denníka SME, tak je spolumajiteľom denníka SME. Ak raz sú eseťáci až po uši v denníku N, tak sú až po uši v denníku N. Ak toto je politicky nekorektné, tak ja sa za túto politickú nekorektnosť ospravedlňujem, ale je to pravda. Prešiel by som k záverečným otázkám. Ono, pokiaľ ide o hriechy, podozrenia a minulosť Smeru, tam je známe už takmer všetko. Je to preskúmané aj na mediálnej úrovni a už aj na úrovni NAKA a špeciálnej prokuratúry, že vie sa pomerne veľa. Čo máte na mysli z hľadiska Smeru? Napríklad, čo Smer urobil? Netvrdím teraz nič konkrétne o Smere, skôr myslím o predošlých érach, ale prejdem k otázke, že či by nebolo na čase, aby sme sa pozreli, a teraz to je otázka na vás, aj na zločiny, ktoré sa tu robili počas pandémie. Veď tu sa hrubým spôsobom porušovalo právo, tu sa vypínali médiá, ktoré niekto, a konkrétne tajné služby, označili za nepriateľské. Tu sa ľuďom zakazovalo chodiť von a rodinám sa zakázali stretávania. Rozdával sa armádny majetok v objeme stoviek miliárd eur. Pomôžte. Porušila sa ústava pri MIGoch. Ja prečo to nevyužívate? A teraz nemyslím na vendetu a na pomstu. To by som bol nerad, keby to zakázalo týmto smerom. Ale na objasňovanie toho, čo sa tu dialo. Lebo myslím si, že verejnosť si zaslúži vedieť, alebo poznať. Viete, pravdu bohužiaľ, nie. Že čo všetko sa tu robilo kapacity, od pandémie samozrejme, až do dnes. Tých kapacít nie je toľko, aby sme to všetko zvládli. Pretože ja som s veľkou úľavou prijal pochopenie koaličných partnerov, keď som pána poslanca Kotlára vymenoval vo vláde za splnomocnenca, pokiaľ ide o manažovanie pandémie. Robí veľmi poctivo, ja predpokladám, že priniesie veľmi zaujímavé informácie. Ja predpokladám, že by bolo veľmi správne, keby sa v prvom okamihu pán splnomocnenec sústredil na ekonomickú stránku pandémie. To boli tie odberné miesta, veď tam boli informácie, že ja neviem, koľko bolo odberných miest, viac ako 1800 či koľko. A dva mesiace poberali peniaze 30 až 50 tisíc eur bez toho, aby niečo urobili. Tam sa liali peniaze. Porušovanie ľudských práv, súhlasy, médiá, MIGI, keby len MIGI, je tam aj S-300 a ďalšie veci. Krok za krokom, pretože ja nestojím prezidentovi policajného zboru alebo ministrovi vnútra na krku. Je to dobre, musím povedať, pretože viete, ten Mikuláš to bol Matovičov sluha. Všetko jedna partia od Oskara Viládiho kompletná, tam, ktorá tam sedela. Poradca Mikulca bol Spišiak, ktorý robil Slovnafte, Mikulec, zamestnanec Oskara Viládiho, dokonca ešte ten Hamran mal kontakty na Viládiho a na Odora, ako jedna veľká partia. Našťastie minister vnútra je úplne iný politik na Slovensku teraz. Je to politik, ktorý je z inej politickej strany. Ja musím mať s ním veľmi korektné vzťahy. Ja si nemôžem dovoliť, že ty poď sem a toto urobíš. To takéto neexistuje. V tomto má absolútne voľné ruky.
Nepozerám sa na to, nesústredujem sa teraz, že kto bude stíhaný, kto nebude stíhaný, ale krok za krokom všetko vyjde na povrch. Napríklad. Nejde mi o stíhanie, ale áno, o objasnenie veci. Napríklad ja vám chcem povedať jednu vec, že... Alebo o informovanie verejnosti. My musíme informovať verejnosť ešte o jednej veci, a to je, že čo sa tu dialo počas tej cesty, ktorá sa nazývala tá Sofia. My sme o tom krátkosti hovorili, že tí úradníci niekedy v lete 23 pred voľbami chodili po orgánoch Európskej únie a NATO a žiadali o NATO Task Force zásah, žiadali Európsku úniu, rozprávali strašné veci. Vieme, že teraz organizujú hearingy v Európskom parlamente a žiadajú zastavenie peňazí. Naši europoslanci opoziční. Toto sú témy, ktoré teraz sledujeme, sami nimi povedzme politicky zaoberáme, budú nejaké výstupy. Ale to kľudne zaviažte, začnú ma páliť, zoberte eštoka, začnite ho páliť, tak vám každý potvrdí aj ja, aj on. Absolútne nehovoríme o trestných veciach. Absolútne sa do toho ja nestaram. Ja sa preto na to pýtam, lebo všetci ľudia, ktorí boli kritickí počas pandémie, aj k tým očkovacím kampaniám, aj k pandemickým opatreniam, ktoré boli evidentne prehnané, alebo ktorí boli kritickí k darovaniu S-300, hej, tak boli označení za dezolátov a za ruských agentov, povedzme. Hej. Prospelo by veci, ak by štátna autorita, povedzme za vašej vlády, keby ste to využili, ak by štátna autorita povedala, že naozaj tu došlo k pochybeniam a k porušeniam pravidiel a zákonov. To bude ale. To bude. Ja myslím, že to bude výsledkom práce, to bude výsledkom práce pána splnomocnenca. Skončí to v nejakou správu na vláde, tá správa pôjde do parlamentu, tam budú konštatovania a odporúčania. To takto bude. Na to vlastne bol aj venovaný pán splnomocnenec. Tak sa budeme na to tešiť. A posledná otázka je čisto osobná. Pán premiér, vy ste v roku 2014 ste sa pokúšali z tej stranickej politiky odísť smerom do prezidentských volieb a prezidentského paláca, ak by ste boli úspešní. Celkom to nevyšlo. Potom ste chvíľu zvažovali budúcnosť na ústavnom súde. Ani to nevyšlo. A niekoľkokrát ste povedali, že vy sa už do najvyššej politiky netlačíte. Nakoniec ste znova premiérom. To vyzerá tak, že toto nevyšlo, hento nevyšlo, tak som v podstate neúspešný politik. Áno, tak sa chcem spýtať, takže, že či to nevnímate ako váš neúspech. A samozrejme s nadsadením, viete, že ste opäť skončili v tej stranickej politike, z ktorej unikáte od roku 2014. Áno, je asi normálne, že každý v nejakom okamihu toho pracovného života rozmýšľa, čo ďalej, ale ja mám dnes úplne jasno hlave. Poprvé chcem povedať, že... To, že som štvrtýkrát premiér, ma neuveriteľne oslobodilo. Fakt sa cítim úplne slobodný. Necítim žiadne tlaky. Nestretávam sa so žiadnymi podnikateľmi. Robím klasickú štandardnú vládnu politiku. A znovu každému odporúčam, zahoďte tie mobilné telefóny. Je to fantastická vec bez toho mobilu existovať. Teda kto môže, nie každý to môže urobiť. Pokiaľ ide o výsledky, asi dnes môžeme skonštatovať, lebo ste to povedali, že z nadsedením to hovoríte, že Smer je najúspešnejší politický projekt na Slovensku v modernej histórii. A ako vidíte, stále neskapíname, keď to tak mám povedať. A mám jasno. A to jasno je v tom, že akékoľvek úvahy v mojej hlave o nejaké odbočke z tej politiky musia skončiť, v mojom prípade. Mám jasno v tom, že skončím svoj profesionálny život ako profesionálny politik. Mám jasné predstavy o tom, že chcem dotiahnuť Smer do ďalších parlamentných volieb. Ako líder strany. Popri tom si pripravujeme svoje čiže veci Smeru. Čiže nové je to, že už nehľadáte exit plány ako v minulosti, ale ste zmierení s tým, že, áno, jednoducho je to, že ste predseda Smeru. Som zmierený s tým, že som predseda Smeru a predseda vlády a to ma oslobodzuje. Viete, nič ma nevyrušuje. Ráno prídem do roboty, ja sa celku teším do práce. To teda niekto by povedal, že to je zvláštne, ale teším sa do práce, pretože je tu veľa víziev. Chceme vyhrať ďalšie parlamentné voľby a zostaviť ďalšiu vládu. Po tých prezidentských voľbách, ak vyhrá Peter Pellegrini, tu budú veľmi zaujímavé otázky na stole. Vedenie parlamentu, nové vedenie strany Hlas. To všetko by treba spoločne riešiť. Ale keď pozerám na tú kvalitu vzťahov, tak hovorím o kvalite vzťahov vo vládnej koalícii, tak som vcelku optimistický. Ako nevidím, môže sa všetko stať. Môžu prísť aj predčasné voľby a preto je múdry každý politik, ktorý hovorí, že hneď po skončení volieb vám začína ďalšia volebná kampaň, musíte robiť a pripravovať sa, pretože niečo sa stane zo dňa na deň, veď ste videli veľa udalostí slovenskej politiky a do pol roka máte predčasné voľby. Takže ja musím rátať so všetkým a snažím sa rátať so všetkým. A to, čím sme začali, ten elementárny pokoj, ten kedy očakávate, že nastane? Ja predpokladám, že taký prelom budú letné prázdniny. Do toho leta by sme chceli postíhať aj to RTVS-ku,
ak sa bude robiť nejaká zmena trestného zákona, alebo asi niečo urobíme ešte okrem toho rozhodnutia Ústavného súdu, to by mohlo ísť na aprílovú schôdzu Národnej rady, to je apríl, maj, jún, to je prvé, druhé, tretie čítanie, to akorát vychádza. A leto by mohlo už aj po prezidentských voľbách, aj pri voľbách do Európskeho parlamentu byť také kľudnejšie. Čiže po lete sa polepšite. Prosím? Po lete sa polepšite. Nie, ja budem stále rovnaký, dynamický. To je, viete, keď ráno si idete zašportovať, tak máte veľa energie. Pán premiér, ja vám ďakujem za rozhovor a budeme vás kontaktovať s tým, na čo som sa pýtal, teda so zisteniami ohľadom pandémie. Dobre, budem, keď bude niečo, bude robiť Kotlár ako drak. Tak ja dúfam, že budú tomu zodpovedať aj výsledky. Ďakujem pekne.